Čo sa týka bicyklov, tak ako dieťaťu ti ostanú niektoré veci v pamäti do konca života. Ja keď som mal asi 5 rokov, tak mi otec pozváral v kovo dreve, kde robil, ale z naozaj kvalitných ocelových trubiek prvú trojkolku. Tým, že to bola kvalitná oceľ, to vážilo asi 150 kg, tá trojkolka. No. Takže keď som chcel niekde ísť, tak dvaja chlapi ma museli otočiť tým smerom, kde som chcel ísť. Nemalo to brzdy, lebo však na čo? Brzdí nohami dieťa. A oni mi dali dozadu taký veľký nápis ako autoznačku, že Honda. To bola prvá Honda v Radvani a vždy ma vytlačili hore na kopec ľudia, čo išli do kostola. Rozlúčili sa s tebou, hej? Cesta do cintorína bola, tá sa jedine dalo spúšťať, tak kto išiel do cintorína, tak ma vytlačil, otočili ma. Ja som sa spustil dolu na brzdiš nohami, takže po troch jazdách som už nemal podošvy na teniskách. To bol nezabudnutelný zážitok, neviem. A potom ešte jeden mi taký otec spravil, že keď nás obsadili Rusy, v 68, tak chlapi išli na námestie, hej, zradovaní, že to tak nenechajú teda. A neviem, prečo zobrali aj mňa, hej, chudáka krpatého. Že... A prišli sme a tam bol nejaký transportér na námestí a otec ma zobral na ruky, aby som ho videl. No, len tlačenica, niektorí začali liesť na ten transportér. A neviem, čo sa tam dialo, my sme boli ďalej, no a tí Rusi nervózni chudáci, tak salva zo samopalu, len taká krátka do vzduchu, chudáci, hej. No všetci ľudia k zemi sa krčili, len otec môj, ako ma mal, ma takto zdvihol ešte nad všetkých. Nestrieľajte, máme tu deti. To som to dnes nepochopil, akože najprv bicykel a potom toto, že... No chcel sa ťa zbaviť, no.